Naša moderátorka Aneta Parišková vo vašom seriáli. S lekármi a zdravotnými sestrami mám svoje skúsenosti. Zachránili mi život. Viete, správna výživa, správne nastavenie mysle, to všetko je pre zdravie dôležité. Ale keď už raz na vás zaútočí rakovina, nemusí to stačiť. Dôverujte radšej dobrým a skúseným lekárom a nebraňte sa liečbe. A mimochodom, túto nemocnicu mám najradšej. Vítej, Anet. Ahoj, Dušan. A ja to tu mám rád. A musím povedať, že som sa tu toho už naozaj veľa naučil. A vieš, čo mňa život naučil? Že najväčší úspech je zdravie. No tak poď. Zoberieme ti krv. Ty? Len na kože. Nemocnica. Úplne nová séria. Už čoskoro na Jojke. Skutočné problémy skutočných ľudí.